Potrebujete poslať niečo do Ruska, ale DHL, Federal Express a United Postal Service tam už nedoručujú. Žiadny problém. Máme overené riešenie. Od roku 2022 sa väčšina veľkých kurierských služieb z trhu stiahla. A teraz, v roku 2025? Stále nič nové. Volám sa Alexej Antonov. Som zakladateľ spoločnosti Time Saving Machine. Viac ako 11 rokov zabezpečujeme medzinárodné zásielky. A áno, každý deň doručujeme aj z Ruska. Naša hlavná skladová základňa je v Moskve. Máme kancelárie v Turecku, Číne, Spojených arabských emirátoch, v pobaltských krajinách a v celom priestore SNŠ. Zo Slovenska vyzdvihujeme zásielky z Bratislavy, Košíc a Žiliny a obsluhujeme každé mesto a každú obec. A v Rusku? Nielen Moskva a Petrohrad. Doručujeme do najvzdialenejších oblastí. Ponúkame 4 možnosti doručenia. Letecký kuriér, naša najrýchlejšia služba. Kuriér letí s balíkom a doručí ho osobne. Doručenie do 24 až 48 hodín. Najrýchlejšia doručovacia služba 2 až 5 pracovných dní. Štandardný spôsob doručenia 5 až 12 pracovných dní. Ekonomická možnosť 2 až 3 týždne s osobným odovzdaním. Rýchlosť si vyberiete vy. O všetko ostatné sa postaráme my. Dokumenty, balenie, poistenie, colné konanie. Tisíce zákazníkov nám už dôverujú. Pozrite si reálne recenzie na našej stránke Google Maps, Yandex Maps, 2GIS a Facebooku. Navštívte timesavingmachine.com, cenová ponuka je zadarmo, bez záväzkov. Reagujeme rýchlo počas moskovského pracovného času a prevedieme vás celým procesom. Jasná cena. Presný čas. Žiadne prekvapenia. Keď ostatní nedoručujú, my áno. Začnite svoju zásielku ešte dnes.